Psychológovia i sociológovia vo svojich výskumoch opakovane potvrdili, že sa viera v náhodu alebo šťastie často používa ako obranné správanie, ktoré zachováva sebaúctu v prípade chýb, zlyhania a pasivity. Tento fenomén vysvetľuje koncept umiestnenia kontroly, ktorý popísal psychológ Julian Rotter. Umiestnenie kontroly je tendencia pripisovať kontrolu nad udalosťami života vlastnému pričineniu alebo naopak externým silám. Keď máte vnútorné umiestnenie kontroly, ste presvedčení, že životné udalosti, ktoré zažívate, môžete kontrolovať svojím aktívnym správaním. Keď máte vonkajšie umiestnenie kontroly, ste presvedčení, že váš život riadia vonkajšie sily, napríklad sociálne, respektíve politické vplyvy, alebo sily mimoľudskej kontroly a chápania ako osud, šťastie alebo náhoda. Výskumy potvrdili, že umiestnenie kontroly úzko súvisí s duševnou pohodou, s fyzickým zdravím a s celkovou životnou spokojnosťou. Samotná viera, že človek má kontrolu, je uspokojujúca a vedie k silnejšej vnútornej motivácii. Chcete vziať opraty svojho života do svojich rúk? Na terapeutickom coachingu pomáham klientom nájsť konkrétne postupy, ako vlastnými silami prejsť cestu k vyriešeniu svojej situácie.